Takže vítam vás opäť v mojej garáži a dnes, ako vidíte, tu mám veľmi veľa noviniek. Začnem jednou a to sú krásne nové svetlá na môjho krásneho zeleného Slasha. Potom tu mám ako prvý na Slovensku novinku od Traxxasu trailer pre Spartana. Je to úplná novinka v Európe, alebo teda v Československu. No a predstavte si takú halu, že našiel som svojho Spartana, ktorého som hľadal asi pol roka. Rozbil som luster, tak som išiel do pivnice a ja som ho tam našiel. Takže jedenkrát jazdený Spartan, ale dnes sa budeme rozprávať o novom dvojeskovom Stampede, o ktorom si povieme čo to a porovnáme si ho so staročkým Stampedom, aké sú tam rozdiely. Ja sa priznám, že Stampeda nového som ešte nevidel, takže bude to moja premiéra. Tak poďme na to. Tak, otvoríme ho. Toto mám najradšej. Toto je to najkrajšie. Keď rozrežete blombu a prvýkrát uvidíte auto, ktoré ste si kúpil. Alebo ktoré si kúpil. Neuveríte. Ale znova a zase je zelené. Ja sa priznám, že ja som ho zobral, lebo tam stálo v predajni také osamotené, ja som vôbec nevidel farbu, takže mám ďalšie zelené auto a za to si gratulujem. Takže poďme sa pozrieť do príbalov. Takže príbal ako vždy, americký návod, podložky pod tlmiče, to je všetko. Klasický návod od Astry. Zas mi chýba ovládač. Ten pozrieme. Ten máme tu. Opäť obyčajný dvojkanál. Ešte horší ako všetky, čo mám. Takže to môžeme odložiť. Odložíme krabicu ako vždy a ideme sa pozrieť na auto. Ale najskôr si odložíme nožíky. A teraz sa môžeme pozrieť na auto. Poďme na to. Takže dáme dole plasty. A je tu uzamykanie ako z reva, ale veľkého, čiže potočíme. A teraz jak sa to robí, už som to zabudol. Aha, musíme vytiahnuť kolík, ešte raz vám ukážem. Otočiť, povoliť, zdvihnúť a potiahnuť dozadu. Takže zase tu máme bezklipový systém a ako vždy mne sa to nepáči, lebo auto vrkoce, čiže predná časť sa zasúva, zadná sa zaklapne a utiahne. Takže môžeme ísť ďalej a pozrieť auto a musím vám povedať, že pri skokoch so Slashom už mám zničenú kapotu. Takže dávajte si pozor, keď budete skákať. Ja som každého upozorňoval, to auto nie je na skákanie. Pokračujeme ďalej. Prvýkrát vidím 2S-kový motor, teda regulátor. Prvýkrát vidím motor. Celkom zaujímavý, už len tým polepom. Sa mi to celkom páči. Neviem si zatiaľ ešte predstaviť, ako to bude jazdiť na 2S. Čiže ako vidíme, je to BL2S motor a teraz vám nepoviem, toto by mal byť striedavý motor, áno, striedavý motor, rozloženie
tak jak u obyčajných slashov, samozrejme toto má kratší rázvor, ale v podstate telo je kvázi vychádza zase zo slashu. Krabička príjimača je v prednej časti a keď sa pozriem, tak sú tu nové CHB, alebo inak. Urobíme si hneď aj porovnanie so starým, aby sme videli ten rozdiel. Tak ako som hovoril, ja používam gumičky na sponách, lebo to je to najlepšie riešenie, aké máte, potom ich nebudete strácať. Takže dáme dole kapotku a vidíme hneď ten rozdiel. Je tam vidieť rozdiel možno 7 rokov, kde pri starom toto je ešte jednosmerný motor, štandardný jednosmerný regulátor. Upínanie batérií je ešte to prapôvodné. Podľa mňa to jedno z tých najlepších, alebo z tých lepších. Vežičky majú trošku inú konštrukciu, to už keď porovnávam teda s tým novým. Hej, to sú trošku iné, tu mi pripomínajú z nového. Ja už mám toľko vecí, že už neviem, z ktorého nového mi pripomínajú. To je jedno. Čiže veže sú nové. Medzičasom som našiel svoje ukazovátko a je to kardan zo slashu, takže poďme ďalej. Keď sa na to človek pozrie na obe autá, tak platforma je zase tá istá, relatívne nové rozloženie, rovnaké rozloženie motora, príjimača, serva, krabičky príjimačov, čiže tam sa nič nemení. Dokonca je vidieť, že aj tlmiče sú rovnaké, či vpredu, alebo vzadu. A čo je tu iné? Je tu samozrejme dizajnový nárazník, ktorý je dokonca upínaný úplne rovnako. Trošku inak sú robené držiaky káblov, ale v podstate je to isté. A zadný nárazník, samozrejme dizajnový a tak ako poznáme zo slasha, pružený alebo pružný, tento je taký neforemný. Obidva modely majú prekryté kardany tým výborným plastom a to akože musím povedať, že Traxxas to má super spravené, lebo nedostáva sa tam bordel ako pri iných autách, že máte oškrabané kardany. A teraz čo je naozaj iné, teraz som si všimol, že jeho rázvor plus mínus je o centimeter, môže byť centimeter dlhší. A myslím, že ani nie. Je dlhší. Je dlhší asi tak o centimeter. Takže bude sa zase správať trochu inak. Ale v podstate je to isté s malou obnovou. Videli ste už niekedy karosériu s krydelkami? Ja ešte nie. Pozrite sa. No dobre, poďme si dať kasňu. Na to, aby sa toto nedialo na aute, slúžia tieto zarážky, o ktorých sme si asi ani nehovorili. Ale poďme na to.
Deti pozor, odložíme najskôr nožiky. Ešte raz. Či ne? No dobré.